Ahojte, dnes si budeme robiť takú jednoduchú hrnčekovú makovú babovku. To taký veľmi rýchly, jednoduchý recept, takže dáme si 3 hrnčeky polohrubej múky. Hrnček práškového cukru. Hrnček zomletého maku. Ja si mak vždycky pomeliem na takomto mlynčeku na kávu. Keď si to tam dám, sa vám to pekne pomelie, nemusíte to na mlynčeku. Polky priaceho prášku. A vanilkový cukor jeden alebo vanilinový. Premiešame si to. Pridáme pol šálky oleja. Vôbec nič nemixujeme, takže táto babovka je veľmi dobrá v teréne, tiež na chate, na chalupe. To rozmiešame si 3 celé vajíčka, pridáme a teraz tam vmiešame 4 nahrubo nastruhané jablka. Túto zmes si normálne iba takto lyžicou rozmiešame. Pridáme hrnček mlieka. Pekne si ho rozmiešame. No a vylejeme do babovkovej formy. Formu si vymastíme olejom. Vysypeme múkou. Tak. A vlejeme tam babovku. Ja si túto silikonovú formičku dávam ešte na takýto maličký plech, aby sa mi lepšie s tým manipulovalo. Takže môžeme ju vložiť do truby na 180 stupňov na nejakých 45 minút a budeme to sledovať, ako sa nám peče. Komu peče truba moc silno, môžete si ešte navrch dať alobal a asi po nejakej pol hodinke potom alobal dáte dolu a dopečete babovku bez alobalu, aby vám aj hore chytila takú kvoročku. Prešlo 45 minút, babovka vyzerá takto. Teraz vyskúšame, že či už je hotová. Pichneme tam to špajdlu, takže ešte chvíľočku, asi nejakých 5 minútiek ju necháme. Záleží to od toho, ako máte trubu, takže musíte si to vždycky odskúšať. Keď sa vám takto nalepí ešte trošku toho cesta, tak ju ešte chvíľočku, nejakých 5 minútiek môžeme potom znovu skúsiť. No, babovku sme si pekne vyklopili a môžeme ju nakrájať. A takto vyzerá naša babovka a celý postup nájdete pod videom.